Cestovanie so psom? S týmito radami to bude bez stresu. Pre pohyb v rámci Európskej únie musí váš pes spĺňať 3 základné podmienky, a to mať mikročip, pas spoločenského zvieraťa a samozrejme očkovanie proti besnote. To musí byť platné a vykonané aspoň 21 dní pred cestou, týka sa to prvého očkovania. Prejdeme na pravidlá podľa dopravy. V aute musí byť pes zabezpečený tak, aby neohrozoval vodiča. Odporúčajú sa prepravné boxy, certifikované bezpečnostné postroje alebo mreža v batožinovom priestore. Prejdeme na vlaky. V nich cestujú menšie psy väčšinou bezplatne, tie väčšie potrebujú vôdzku, náhubok a zľavnený cestovný lístok. Cestovanie lietadlom je už trošičku zložitejšie, pretože každá letecká spoločnosť má vlastné pravidlá. Malé psy väčšinou do 8 kg vrátane prepravky môžu byť v kabíne, tie väčšie musia mať špeciálny box a sú v nákladnom priestore. Niektoré štáty majú aj prísnejšie podmienky vstupu psa do krajiny. Týka sa to aj očervenia proti echinokokóze. To musí byť vykonané 24 až 120 hodín pred vstupom do Írska, Fínska, na Maltu alebo do Nórska. Aktuálne informácie pre konkrétne krajiny nájdete na webe štátnej veterinárnej a potravinovej správy.